Cíti to takú majzovku, alebo čo? Co to je dobré? V tejto balneoterapii sa podáva elektroliečba a je tam telocvičňa. Na treťom poschodí podkroví sa podávajú masáže. Nachystali nám tu minerálny kúpeľ. Je to základná procedúra v kúpeľoch lúčky. To je socha pre ženy, ktoré keď sa dotknú, tak by mali otehotneť. Nie, ja už sa nechcem cítiť. Ty sa chyť. Ja už som mala 3 deti. Dobre skoky, rozkroč mu. To je rovno medzi nohy si nabitej. Dobrý deň, tu je Paula Petr z Domalenky. A ideme si pozrieť teraz kúpele lúčky. Za nami sa nachádza hlavný kúpeľný hotel Choč. Hneď vedľa je... Tam je prepojený je chodbou s Liptovom, tu tento vzadu. A Aqua Vital Park. Tuto cez cestu je Diana a hneď vedľa Maja. Tam sú vzadu. Tam. A tam vzadu je Kubo. Poďme si teraz pozrieť kúpeľný dom Choč v kúpeľoch lúčky. Okolie pri kúpeľnom dome je krásne, krásne upravené. Je tu pekný kúpeľný park. Toto je jediná recepcia, ktorá sa nachádza v kúpeľnom hoteli Choč. Do všetkých kúpeľných domov, ak idete do kúpeľov Lučky, tak sa hlasíte tu na recepcii v kúpeľnom dome Choč. Tu na prízemí sa nachádza kúpeľná knižnica. Tu naľavo sa nachádza kvetinárstvo. Na prvom poschodí je kino a reštaurácia. Aj takýto denný bar, tu si môžete posadiť príjemne na kavičke alebo biliard zahrať. Dvoložková izba s manželskou posteľou. Je to izba bez možnosti prístelky, čiže iba pre dve osoby. Má chladničku, balkón, je bez klímy. Na balkóne máte aj príjemné posedenie. Na izbe sú aj župany. A kúpeľňa je so sprchovacím kútom. Izby sú také menšie, aj trochu staršie. V kúpeľni sú nové kachličky, aspoň v tejto našej izbe. A je to také skromnejšie ubytovanie. Áno, no, čisto. Stretli sme tu dámy, ktoré sú na krátkodobý pobyt v kúpeľoch Lučky, ale milo nás prekvapili, že cez Domalenku. Tak povedzte nám, dámy, ako sa tu cítite a že či sa oplatí aj na 4 noci tu prísť. Áno, vybavili sme si dovolenku, lepšie povedané relaxačný pobyt cez spoločnosť Domolenka. Boli veľmi príjemní, zabezpečili nám to tu, nám je tu fajn, lebo je tu krásna príroda. A popri tom, že si chceme oddychnúť, tak sme radi, že máme aj nejaké procedúry, ktoré síce neurobia veľký zázrak, ale aspoň relaxujeme a oddychujeme. Áno. Takže sa nám tu veľmi páči, aj počasie nám vyšlo, takže je to tu super. Ja vám musím povedať, že ja som tu bola pred 40 rokmi, alebo 45, keď ešte tu vôbec toto nebolo, to len začínali stavať. Tak som veľmi, veľmi milo tým všetkým prekvapená. Sú tu naozaj ku nám milí, príjemní ľudia, jak doktori, tak personál. A veľmi sa nám tu páči. Príjemný pobyt prajeme. Ďakujeme veľmi pekne. Na procedúry sa ide teda do kúpeľného domu Choč, touto chodbou presklenou. Tu na tej chodbe nájdete rôzne známe osobnosti, ktoré tu boli. Prišli sme si natočiť krátky rozhovor s pánom primárom Dobríkom. Takže čo sa u vás lieči v kúpeľoch Lúčky? V našich kúpeľoch liečime choroby pohybového systému, gynekologické ochorenia, choroby dýchacieho systému, aj neurologické ochorenia, tráviace ústrojenstvo liečime, diabetes, samozrejme aj choroby z povolania. A ešte nám porozprávajte niečo o tom fenoméne lučanskej vody. No tak fenomén lučanskej vody je špecifický, má veľmi veľké dobré využitie, najmä v prípade po operáciách implantátov a v prípadoch, kde sa na ochorení podieľa aj nejaká zápalová zložka. Nachystali nám tu minerálny kúpeľ. Je to základná procedúra v kúpeľoch Lúčky. A tu si oddychnete potom z zábalia do suchého zábalu. Tento minerálny kúpeľ je to základná procedúra, ktorá sa nachádza v každom balíčku. Trvá 20 minút a po nej nasleduje suchý zábal. Pridaná hodnota do tejto vode je aj perličková masáž.
teplota vody je 37 stupňov. Voda príjemná, nie je to žiadna vajcovka ani nič, proste len tak jemne, minerálne vonia a cez pokožku by sa mi mali dostať, nie? Nejaké tie liečivé účinky. Ideme si vyskúšať oxigenoterapiu, ktorá sa nachádza v Liptove. Takisto sa tu nachádza aj solná jaskyňa o poschodí nižšie. Oxigenoterapia je liečebná metóda. Je vhodná hlavne pre pacientov s dýchacími problémami. Pri bronchitíde zbavuje únavu, posilňuje imunitu, čistí telo od toxínov, zlepšuje fyzickú a psychickú výkonnosť, aj svalov, aj mozgu, zlepšuje prekrvenie tkaní a orgánov, pôsobí na pleť, vypne ju a vyhladí. Poďme si pozrieť solnú jaskyňu. Táto procedúra trvá 50 minút, kde sa vdychujú aerosoly. Je to hlavne na respiračné ochorenia. To je takáto fontánka. A je tu príjemne chladno. Ideme sa napiť z prameňa, ktorý je tu v balneoterapii. Teplota vody 35,2 stupňov voltka, hĺbka vrtu 600 metrov. Nie, ten istý prameň, čo vonku. V tejto balneoterapii v strede chodby sa nachádza aj Vital Café. Na tejto chodbe sa podávajú minerálne kúpele. O poschodí vyššie sa podáva elektroliečba a je tam telocvičňa, skupinové telocviky sa tam cvičia. A na treťom poschodí pod krovi sa podávajú masáže. Čo to vypletiete? Ale im asi košík, na servítky. Ne, správne sa to? No. A vy ste nám braveli, že to je vám sa to najviac páči. Áno, každý rok tu chodím a pletiem. Áno, pani pravíte, že 8 rokov ste tu už? No, asi. No, takže to veľmi obľúbené. Môžete, keď prídete do kúpeľov Lučky, tak si tu môžete prísť, upliesť svoj kôš. Veľmi pekné. Tu na prízemí od minerálnych kúpeľov sa vstupuje aj na konci chodby do Aqua Vital Parku. Nezabudnite, že kúpeľov Lučky si môžete pozrieť na domalenka.sk, kde predávame pobyty na Slovensku, a tiež nezabudnite, že predávame aj dovolenky do zahraničia, cez všetky známe cestovné kancelárie na domalenka.sk za rovnaké ceny ako v cestovkách. A ešte nekončíme, video pokračuje. Tadiaľto sa ide do Vital Parku aj na niektoré procedúry ako rašelina. Sú šatne. To sú vonkajšie bazény, ktoré si pôjdeme pozrieť. Tento vnútorný bazén má teplotu 32 až 33 stupňov. Toto je tá fenomenálna lučanská voda. Prebiehajú tu na aj skupinové cvičenia a odporúčaná doba tejto vode je 20 minút. Tu sú nakreslené cviky, ktoré si môžete zacvičiť. A tu je už teplota príjemnejšia, 35 až 36 stupňov. Tam si môžete aj sadnúť. Večer sme tu boli iba my dvaja s jednou pani, všetci boli vonku, takže okolo 6-7 je to tu prázdne. A hneď vedľa vnútorného bazéna sa podávajú rašelinové zábaly. Takže tu napravo sa nachádza vitálny svet, naľavo je pánska šatňa, toto je dámska. Tu na výjde pán a ideme spolu, tu si odložíme uteráky alebo plachty, ktoré dostaneme. Že odporúčaná doba v tomto sedacom bazéne je maximálne 20 minút. Večer v tomto bazéne je taká iná atmosféra, krajšia, ak neprší, lebo teraz momentálne troška poprcha. A našťastie je tu strecha.
My sme tu prišli ešte, kým to nie je otvorené. Pani tu pred chvíľočkou vybrala vnútorný vysávač. Každé ráno to tu pekne všetko čistia. V lete sú tu takéto lehátka. Teraz aký super pláve vonku. Ideme si pozrieť aspoň vonkajšiu výrivku. Tu nás sa vychádza do vonkajšej výrivky. Vonkajšia výrivka s teplotou vody do 35 stupňov. Vôjde tu tak čo vám 6 až 8 ľudí. A taktiež tu je taký ochladzovací bazén. A tu je fínska sauna. Poďme si nájsť nejaké miesto. Toto je studenšia, 31 stupňová. Tam bola 35 vedľa. To rýchlo, alebo plávať, alebo von. Tu je aká tu je maličká voda, ne? Mám sa postaviť, že bude popas. Hej, teraz sa postavím. Tu sú nejaké bublinky, neviem povedať bublinky. Je to takú majsovku, alebo čo? Ale iba trochu. Ideme ešte vyskúšať do vonkajšej výrivky. Toto je dobré. Iba chlapi nič. Vonkajšia výrivka. No. Rímska sauna. Ideme si pozrieť teraz kúpeľný hotel Kubo a Dianu. A tu je hotel Kubo. Parkoviská sú pred Kubom aj tých ostatných okolí, tých Diana a tých zariadeniach zadarmo. A pri Choči je platené a potom ešte, to je najdrahšie priamo pri Choči. A ešte nedaleko je jedno parkovisko za 50 centov momentálne na deň. A pri Choči je za 5 eur na deň. Takouto kartičko si otvoríte dvere. Recepcia sa nachádza tu na napravo, ale je v prevádzke iba počas sezóny, čiže júl, august, september a niekedy október. Tu si môžete takto príjemne posedieť a takisto v jedálni sa podávajú raňajky, ak je určitá kapacita osôb v hoteli, ináč sa dochádza na stravu do Choču. Dvojložková izba. Táto je s oddelenými lôžkami, ale dajú sa spojiť. Takisto sa dá vyťahnuť aj prístelka spod postele. Je aj pre dospelú osobu. Izba je bez klímy, má balkón, chladničku. Balkón s výhľadom na vodopád, ale teda je ho iba počuť. Na izbe sa nachádzajú aj župany. Kúpeľňa je so sprchovacím kútom a záchod je oddelený od kúpeľňa. Ak chcete ísť do kúpeľov ľučky, chcete také novšie, modernejšie a vlastne náročnejšie to ubytovanie, tak určite Kubo, jednoznačne. Kubo, pretože tie ostatné sú v podstate také trošku staršie, veď vám to ukážeme. Tu je ešte cítiť novotu. Áno, toto je krásne, nové. V podstate také, ako sme boli v štvorhviezdičkových hoteloch a také, tak sa tu cítime, alebo tak to tu vyzerá. Hneď vedľa recepcie, na prízemí sa tu nachádza aj detský kútik. Dostanete sa tam kartičkou.
Boli sme teraz v Kubovi. V Kubovi. Ten je tam a ideme si pozrieť Dianu. Z dependencu Diana, ktorý je hneď vedľa Kuba, sa dochádza peši na strávu a na procedúry. Čiže to ponúka len ubytovanie. Takže to tu opäť funguje na kartičky, takže priložte kartu a ideme si pozrieť izby. Ako tu vonia. Apartmán v Diane. Kúpeľňa je tu veľká so sprchovacím kútom, záchod je oddelený, obývacia časť s menšou kuchynkou, je tu aj chladnička. Celá táto Diana je bez klimatizácie. Spálňová časť. Keďže nemali voľné dvojložkové izby, tak ukážeme vám aspoň tento apartmán. Dvojložková izba, tam je rozdiel v tom, že nenachádza sa tam takáto kuchynka. A je tam vlastne iba posteľ a kúpeľňa. Diana, pekné, čisté, také modernejšie ubytovanie ako v Choči. Takže keď chcete také krajšie izby o niečo, tak buď Kubo alebo Diana, tieto dependencie. Za Kubom je takáto cestička, ktorá vedie ku vodopádu a taktiež aj tu kostol hneď vedľa. Pavlinka hovorí, že pekne upravené tu je. Čistúčko v celom areáli. Pre veriacich je to rímskokatolícky kostol. To sú také stroje na cvičenie a tu je vodopád, ktorý si nevie pozrieť. Pozor, lebo je tu veľmi veľa schodov. Lučanský vodopad je najvyšší travertinový vodopad na Slovensku a jeho vody padajú po kaskadách z výšky až 13 metrov z okraja travertinovej terasy do jazierka. Tu si chodia ľudia s kúpeľou aj do obce posedieť, prečítať knižku. Prečítať knižku, tu dievčatá fajčia za nami. Teraz sme boli, vzadu je Kubo a tam bol kostol a vodopad, tu je Choč. A teraz ideme smerom ku lesu. Pozrieť si novo vybudovaný park. Kráčame smerom k parku. Toto je Choč, spojovacia chodba s Liptovom a wellnessom. Na pravej strane je Cyril a vzadu sú Barbora a Adam. To sú dependencie, ktoré sú viac pre poisťovňu ako pre samoplatcov. A my ideme tam hore, dozadu, tam by mal byť niekde park. Kúpeľná dvorana, ktorá sa nachádza hneď vedľa Cyrila, patrí kúpeľom a každú stredu a piatok tu hraje živá hudba. Poďme si teraz pozrieť Dependence Liptov. Nachádza sa tu iba ubytovanie, hotelová recepcia sa nachádza v Choči, takisto sa tam dochádza aj na stravu. A v tomto Liptove sú aj niektoré procedúry, ako solná jaskyňa, oxygenoterapia a súkromné wellness. Toto je tá atypická dvoložková izba, kde podkrovná a nachádza sa tu aj taká podiová posteľ. Je tu teplúčko, lebo sme pod strechou. Sú tu župany, chladnička, izba nemá klímu a kúpeľňa je so sprchovacím kútom. Dvoložková izba, táto konkrétne je podkrovná. Nachádza sa tu chladnička, župany a kúpeľňa je so sprchovacím kútom. A hneď vedľa sa nachádza Aquavital Park. Fajná teplá minerálka z prameňa Valentína. Taký príjemne teplý. A lebo už je vonku chladnejšie. A taký je, cíti takú minerálku. Trošku vajcovku, nie? Tak ja to necítim. Ja tam také, alebo také, no proste také minerály nejaké. Ale fajná je. To je socha pre ženy, ktoré keď sa dotknú, tak by mali otehotneť. No tu, poď sa chytiť. Nie, ja už sa nechcem chytiť. Ty sa chyť. Ja už som mala 3 deti. Pani z marketingu nám povedala, že naozaj tu bol niekto, nie? Že sa dotkli a potom mali tie deti. No ale tak. Dnes mi pani z marketingu povedala, že volala dnes nejaká pani a vravela jej, že chce tu sem prísť, lebo je im vďačná, že vďaka kúpeľom Lučky je na svete. Áno. Tak povedala, že im raz po chrbte prešiel. Je tu veľa chodničkov turistických a tu je takáto kaponka, kde sa môžete prísť pomodliť. Tu nedaleko kúpeľov sa nachádza aj bowling bar a za ním sú tenisové kurty.
Ešte si nakoniec poďme pozrieť novo vybudované ihrisko. Na konci na obce, konci, na konci to, napravo. Áno, tu je futbalové ihrisko a za tým ihriskom je až ten park. Lebo oddychová zóna. My sme už nevedeli, že či sme sa nestratili. Kde si môžete zacvičiť. Kúpele Lučky to celkovo sú také kúpele, keď máte radi ticho, tú prírodu, tak je to takto v prírode všetko. Veľa prechádzok, chodničkov, turistiky. Sme v parku, kde sa nachádzajú rôzne stanovišťa, kde si môžete takto zacvičiť vlastným telom. Je to tu aj celkom dosť veľké. Neviem, tu síce úplne ticho, lebo je tu hneď vedľa hlavná cesta, ale... A tak, sluchátka na uši. Dobre skoky, rozkroč mo. To je rovno medzi nohy si nabitej. To je pre nejakých dvojmetrových. Pavinka si ide podliesť. No poď. Co sa má podliesť určite? Hej. Nachádzame sa v reštaurácii Breza. Ešte pred otvorením nás tu pustili. Ideme si pozrieť bufetové stoly. Toto je bufetová večera, takže dnes majú na výber šťuhané zemiaky, noky, tri druhy mesa, čevapčiči, kuracie prsia. Dezert vyzerá výborný. Mali sme ho už aj, je výborný, lebo mali sme ho aj na obed, pečené buchty. Aj tie buchty vyzerajú super. Už sa celkom teším. Na tejto strane sú studené predjedlá, šaláty, kompóty, čerstvá zeleninka. A tu si môžete načapovať niečo na pitie, vodu citrónom alebo džusy. Ja som chcel strapačky s kapustou. Stále nechce zapečené kuracie. Pánka si dáva kuracie. Koláčiky, fajné. Môžete dať fotku pod travertinom v kúpeloch Lučky. Vyzerá to veľmi zaujímavé. Musím dať jednu fotku. Náš pobyt vo Vital Parku skončil. Tak to vyzerá tá chodba večer. Z kúpeľného domu Choč. Do Liptova. Čiže môžete ísť vo vnútri, cez vnútro, alebo tak ako my. Po vonku. Do 10 minút cesta do Kuba. Ak sa vám toto video páčilo a chcete sa dozvedieť viac, tak kliknite na odkaz pri videu. Nezabudnite, že pedáme dovolenky aj do zahraničia bez navýšenia cen cez všetky známe cestovky na dovolenka.domalenka.sk. A ak nás nesledujete, začnite nás sledovať alebo kliknite teda na odber tohto nášho kanála. Ďakujeme pekne. Dovidenia. Majte sa krásne.